Hey Mario, can I still stay for some spaghetti? Fuck you, Luigi. I'll see you tomorrow. Man, don't hate me cause I'm beautiful, bro. Maybe you got rid of that old yeedy ass haircut you got on. You might get some princesses on your mushroom. Or better yet, maybe Princess Peach might call you instead of her fucking Bowser all the time. Nintendo! What the fuck is wrong with you, Luigi? Czego wylaści lekcji! Ola seniora! Ja witam ďalšieho videjka. Zase konečne. No, lepšie. Takže vítam ďalšieho videjka. Nie je tu žiadna Steamballka, len tak proste som si povedal, že OK, videl som to na TikToku, tak som si povedal, že zabavkame. Táto hra sa volá La Madriguera. Úloha tejto hry, princíp tejto hry je, že máte toho tu tlustého a prieba skurvené vyjeba pič. Tu máte vidličku a musíte zobrať koláč. Hej? Takže to je princíp tejto hry. Tak, máme tu ešte hony. No a ideme to oskúšať, hej? Prvýkrát to bavkám. Počkaj. Ideme hádzať, hej? Tak ty si poď sem! Poď sem, ty stračka! Už som to asi dokafral. GG. No takže ešte raz. Že áno. Ahoj! No a idem na to. Takže som vám povedal princíp tejto hry. Keď sa nám to podarí. Kde koniec videjka? Musíte mať trpezlivosť, áno? No ty si pič. Kamo. Som trpezlivý, he na mňa. Kamo, počkaj. Nie. Ešte to. Ty pič! No možno to bude krátke videjko. Áno! Nie! Ty pič! Áno. Nie, ty pič. Nie! Kur... Pič. Môžem ju aj otočiť. Nie! Poď sem, ty p***a vyjeb... Nie! No, áno. Myšenie sa tam. Áno. A teraz. Nie, proste do pič... Kámo, kur... Do pič... Môj... Kur... A tak blízko je, že ja to jeb... Mater. Daj tu. To jak... Ja tu proste roz... Bytok, brato. No takže ešte raz. Ahoj, ja som Hoflaffer. Kur... Ja som Hoflaffer 1958. A môžeme ísť zase na to. Jej. Ahoj, no ideme. Pekne sme začali. Nespadni. Ty pič! Poď sem! Pič. Ešte raz, dobre, takže daj mi toto. Musíme rozmýšľať, a ja nerad rozmýšľam. Ja proste neviem rozmýšľať. To pič. Áno. Nie. Ale pič, drgám tamto kur... Kokierný, vyjeb... To pič... Ty tlstá pič... Kur... Nie! Stoj! Ty pič... Nie! To pič... Očakával som, že to bude trochu ľahšie. No lo comere si jak sajdo allo... Ale už viem princ, už chápem tomu, že jak to mám tlačiť. Tak, mi bouncuje. Poď sem, vie... Skur... Do p***! Nie! Nie, ty k***, nie, zajebij, Áno. Ja nie môžem otočiť normálne tú vidličku do p***. Kur...
Keď máte odber, tak dajte lajčík, odber, zvoneček, aby ste neboli blbeček, ako sa to hovorí pekne. Ja písamačku. Ty tlustá na ty by si ani náhodou ani ping-pong nemohol hrať. Bo ten je ešte tlustejší, než samotný fety pilot. Ale ja Fettyho mám rád, áno. Už sme si zapali. To ja to jeb, čau. Čo sa zdvíhaš? Ahoj. Ale dostávame sa blízko. Ale furt keď blízko, tak furt to je na p***. Proste do p***. Nemôžeš ísť. Áno, ešte sa nechceš odjebať na Marsko. Ale chcel by som, že by si aj približil. Ty p***avina! Spadni. Ty vyjeb... Pádo p***, neviem koľkokrát to robím. Ahoj, matka puk. Nezvíjaj sa, poď tu. Sice vy nevidíte, jak to je off, ale ja to tu p***. Už natáčam 6 krát, lebo to tu mi to nechce dať calovať do p***. No ešte sa to poje. Bo ja mám nervy. Si sa otáčaš. Yes! Kámo! Ja už tu robím 8 krát do p***. Ok, ľudia, keď sa toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček, aby ste neboli blbeček. A my sa uvidíme pri ďalšieho videjka. Takže čau, Belo.